Chcel by som pozvať všetkých Dunajsko-Strečanov, ale aj ostatných nadšencov dobrého piva a futbalu do stanu v Dunajskej strede na pivný festival, kde budem spolukomentovať zápas Slovensko-Wales v sobotu 11.6. Na tento festival ma pozval Tibor Pór, za čo mu ďakujem a verím, že budeš taký štipľavý čili, akého ťa poznám. Budem to spolukomentovať s mojimi bývalými, ale aj verím, že budúcimi spoluhráčmi a dúfam, že tam zažijeme kopec randy, bude tam panovať príjemná atmosféra. Veľmi sa na to teším. Takže dovidenia, vyslať a auf Wiedersehen.